Dneska sa naučíš premec vpred z vystretých paží. Aby si sa naučil premec vpred z vystretých paží, potrebuješ absolvovať 4 základné kroky. Prvý krok je urobiť klasickú stojku. Tak, pozri sa na Davida, vyzerá veľmi rovno, hlavu má približne na úrovni ramien a hlavne sa pozerá na svoje paže. Hej, nemôžeš mať hlavu takto, pretože vtedy máš tendenciu spadnúť. Druhý krok je trošku náročnejší, musíš urobiť stojku a prepadnúť do pevného mostíka a ostať stáť. Pozri sa, David dostáva pevný, päty má pod zadkom a hlavu má niekde medzi ramenami. Tretí krok, ten už je trošku náročnejší a tu opäť príde tvoj priateľ, najlepší pád. To bol dobrý pád. Čiže vlastne pamätaj na to, že len počty pádov a neustále opakovania ťa privádzajú k tomu, aby sa naučil perfektný prejem vpred alebo hociaký iný prvok. A teraz prichádza ten najlepší pokus a dávaj dobrý pozor, pretože prejem vpred ako taký je reálne zrýchlená stojka. Čiže ty musíš sa dostať na chvíľku do pozície stojky, ale tak veľmi rýchlo a tak potom ďalej prepadávať do mostika, kde zároveň ťaháš päty pod zadok, že to urobíš ako jeden pohyb. David? Dopadol David do potrebu teraz. V podstate ty sa musíš snažiť s tými nohami silou zašvihnúť, to je veľmi dôležité a budeš možno potrebovať trochu aj rozbeh. David si zatiaľ mohol dovoliť to robiť z miesta, pretože urobil veľmi silný nášvih a neskôr piatý bonusový krok bude ten, že nebudeš dopadávať dole do potrebu, ale dopadneš na vystreté nohy. Pozri. Asi tak. Ahoj Skillabe, dneska sa budeš učiť premec z hlavy. Vítaj Skillabe, dneska ti vysvetlíme, ako sa naučiť perfektný rondát.